Dneska to nebude žiadna dedina. To sa ti nelúbilo na dedine. Ty? Z jakého dôvodu ste všetci v čiernom? Čo tu niekto zomrel? Ešte nám nedal ani jedlo na stôl a už prehral. Oni potrebovali, aby im niekto nadstavil zrkadlo. Včera si mi vravol, že bude u teba zábava. To by museli prísť iní hostia. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.